26. augusta 2025 Bratislava na mieste SNP oslaví 81. výročia Slovenského národného povstania. Vážené dámy a páni, členovia vlády Slovenskej republiky, ctené excelencie a zástupcovia diplomatických zborov na Slovensku, vážení predstavitelia samospráva Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, v neposlednom rade dovolte predstaviť a privítať priameho účastníka Slovenského národného povstania, pána Branislava Tvaroška. Milí prítomní, všetkých vás vítam na dnešnom podujatí v srdci hlavného mesta, na námestí, ktoré nesie názov po jednej z najvýznamnejších udalostí našich dejín. Od vypuknutia Slovenského národného povstania v týchto dňoch uplynie 81 rokov. V tom čase sa svet otriasal v krutých bojoch druhej svetovej vojny. Na frontoch po celom svete padli milióny vojakov, o životy prišli milióny civilistov a milióny ľudí umierali v koncentračných táboroch. Obyvatelia vtedajšej vojnovej Slovenskej republiky naplno pochopili, v akých pomeroch žijú, aký režim spravuje ich štát. Z frontu a zo zajateckých táborov sa vracali zmrzačení vojaci, mladí chlapci, ktorí vo veľmi mladom veku boli konfrontovaní s hrôzami vojnového besnenia a svedkami nezmyselného vraždenia. Bolo tiež verejným tajomstvom, že tisíce našich spoluobčanov, ktorí skončili v transportoch, sa už domov nikdy nevrátia. Znepokojenie obyvateľov z kolaborantskej vlády rástlo. Ľudí rôznych názorov spájal odpor k teroru, vojne aj prísluhovačom zvrátenej nacistickej ideológie. Svojou odvahou sa zomkli k dovtedy nevídanému počinu. Bez toho, aby čo i len tušili, ako vojna dopadne, zachránili česť nášho národa a zaradili ho k protihitlerovskej koalícii a víťazom druhej svetovej vojny. Dámy a páni, slovo má minister pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky, pán Richard Takáč. Vážení páni ministri vlády Slovenskej republiky, vážení páni štátni tajomníci, vážení protokolárni hostia, cení veľvyslanci, pán predseda samosprávneho kraja, dámy a páni. A hlavne vážený pán Tvarošek. Ctení pamätníci protifašistického odboja, vážené slávnostné zhromaždenie. Dnes sme si prišli uctiť odvahu a statočnosť našich predkov, dedov a otcov, ktorí sa v čase temna rozhodli postaviť na stranu pravdy, slobody a ľudskej dôstojnosti. Pred 81 rokmi počas Slovenského národného povstania urobili rozhodnutie, ktoré znamenalo vystaviť sa prenasledovaniu, utrpeniu a neraz aj obetovaniu vlastného života. Ale bolo to rozhodnutie, ktoré sa ukázalo, že aj malý národ dokáže postať proti zlu a totalite, že sa dokáže vzoprieť neľudskému režimu a postaviť sa na stranu civilizovaného sveta. Slovenské národné povstanie nebola len historická epizóda. Bola to morálna výpoveď duše slovenského národa. Generácie našich starých otcov, starých mám, jasne ukázali, že Slováci si ctia slobodu viac než poslušnosť diktatúre. Že patríme k tým, ktorí neváhajú riskovať všetko, keď ide o budúcnosť našich detí a vnukov. Žiaľ, vidíme, že mier, sloboda a demokracia nie sú samozrejmosťou ani dnes. Aj preto je odkaz Slovenského národného povstania pre Slovákov taký aktuálny. Povstanie nám pripomína, že musíme byť ostražití, že musíme chrániť hodnoty, ktoré sa zrodili z krvi a obetí našich predkov. Slovenské národné povstanie bolo dielom odvahy vojakov, partizánov, civilistov, mužov a žien, mladých i starých. Bolo dielom tých, ktorí mali možnosť mlčať a prispôsobiť sa. No namiesto toho povstali a povedali zlu jasné nie.
Vážené dámy a páni, dnes som tu v mene predsedu vlády Slovenskej republiky a chcem povedať jasne, vláda Slovenskej republiky nikdy nezabudne na obete Slovenského národného povstania a nikdy nezľahčí jeho význam. Slovenské národné povstanie je základným kameňom našej štátnosti, je dôkazom, že Slovensko stojí na správnej strane dejín. Naša úcta patrí hrdinom, ktorí sa postavili proti nacizmu. Patrí tým, ktorí položili svoje životy, aby sme my mohli žiť v mieri. Patrí aj všetkým, ktorí po povstaní čelili perzekúciám, väzeniam, odvlečeniam. Ale naša úcta nestačí, ak nie je spojená s činom. Povinnosťou nás všetkých je stavať Slovensko ako krajinu, ktorá je pevne zakotvená v hodnotách demokracie, mieru a solidarity. Nehanbíme sa pripomínať našim deťom, že sloboda nie je zadarmo. Buďme im v rodinách dobrým príkladom a nedopustíme, aby extrémizmus a nenávisť zvíťazili nad ľudskosťou a pravdou. Vážení spoluobčania, mnohé z tvári tých, ktorí sa vtedy zúčastnili povstania, tu už medzi nami nie sú. Ale zostáva ich odkaz, zostáva v pamäti ich odvaha, ich vernosť hodnotám slobody a demokracie. A zostáva aj naša povinnosť nikdy nezabudnúť a nikdy nepripustiť, aby sa dejiny zopakovali. Dovolte mi preto ukončiť tieto slova úctou a vďakou. Úctou k hrdinám Slovenského národného povstania a vďakou, že dnes môžeme stáť na slobodnom Slovensku, ktoré je súčasťou spoločenstva demokratických štátov. Česť a sláva hrdinom Slovenského národného povstania. Ďakujem.